DX4BALANCING systém. Štvordňový program, ktorý vám pomôže zabezpečiť rovnováhu a opäť naštartovať svoje telo. Jednoduchý štvordňový plán. Vegánske vegetariánske bielkoviny s obsahom cholínu, ktorý prispieva k udržiavaniu normálnej funkcie pečene. Dbajte na to, aby ste každý deň vypili aspoň 2 litre tekutín. Začnite svoju wellness cestu so štvordňovým systémom Forever DX4. Pomôže vám opäť naštartovať telo a myseľ vďaka účinnej kombinácii krátkodobého pôstu, riadeného príjmu potravy a 6 inovatívnych nových produktov, ktoré sú k dispozícii len v systéme Forever DX4. Pridali sme aj náš klasický Forever Aloe Vera Gel, ktorý poskytne doplňujúcu podporu, ktorú budete potrebovať pri obmedzovaní svojho kalorického príjmu a pomôže vám dosiahnuť vaše ciele týkajúce sa životného štýlu. Každý deň z Forever DX4 je venovaný inej téme, rozhodni sa, definuj, objav a venuj sa. Počas týchto 4 dní vás bude systém viesť k intenzívnejšiemu prepojeniu tela a mysle pre lepšie celkové zdravie a odolávaniu každodenných lákadiel. Systém poskytuje veľa vlákniny, ktorá má výnimočnú schopnosť absorbovať vodu. DX4 obsahuje Forever Term Plus 12 tabliet, Forever Duo Pure 8 tabliet, Forever Multifizz 4 šumivé tablety, Forever Lemon Blast 4 sáčky, Forever Sensatiable 32 žuvacích tabilet, Forever Plant Protein 1x 390G balenie, Forever Aloe Vera Gel 4x 330 mladší. Objednajte si tento produkt